našiel čas. Kto z nás bol uzavretý a kto tu stále zvyšoval hlas? Na tých nám záleží. Čo má prísť, príde, nájde si smer. Zázrak sa zíde. Kto z nás bol potrestaný za to, že nevedel to, čo vedieť mal? Na tých nám záleží. Kto z nás bol opustený a kto sa nikdy necítil sám? Kto z nás je zmierený s tým, čo mu osud do cesty dal? Na tých nám. Nech vieme, kde má koniec.